teraz vystúpi popredné krivské hudobné teleso. Požehli si košelu, nachystaj repertoár a večer ideš na to. Neblázni, veď ja nemôžem spievať. Dostal si najviac petiek. Takže nie som najhorší. Ľudia ma tu majú radi. Prečo chceš, aby sme ti odpočúvali rande? Chystám niečo veľké. Tu máš! Au! Čo? No, ešte sa mi aj ukazuješ. Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.